predstavíme náš projekt. Téma sa volá Portrét môjho spolužiaka. Takže bude to trošičku taká filozofická úloha z začiatku, že vaša úloha bude vyskúmať vybraného spolužiaka, preskúmať jeho pocity, náladu, môžu sa snažiť poznať jeho povahu ešte viac. Áno, zaujímať sa o neho. A v čo najlepšom svetle. Výborne, super, to je celý on, ešte tie blond vlasy, vieš, to žlutého farbou. Chceš ešte viac upraviť? No a teraz si povieme pár detailov. Čo nám tu prekáža? Dobre, že? Decká, vždy si... Ak ti to príde zaujímavé, môžeš, no? To je celkom fajn, lebo to ide tuto s tou líniou hlavy, takže napríklad ten oblúk sa tam aj hodí. A nemusíte to vkladať do toho. Nie. Tá fotka môže byť zvlášť. Aj tak to tam dá. Nedívaj sa. No, môžem. Ale tam nebolo výber vidno. Dievčatá. Ačoka je spoliadná. Že vyberete dne. No tie úpravy, čo sú vám najlepšie. Môže to byť tak. No, tak mi sa to páči. Super. Ešte to neukazuj ostatným. Nech si každý vymyslí svoj nápad. Nenachladnite. No toto je nejaké divné, to je úplne iné. To sú veľké. A dá sa to tu urezať a pridať niečo za to? Vidíte fotografia pred, po, ako preto som to vybrala, že bude prvý, lebo sa mi to naozaj páčilo. Teraz Olešek, tu ešte povieš také. Že som to vlastne odstránil pozadie fotografie a upravil som efekt. To bude taký fakt nenapadlo ma pani sfotiť. A tým, že tam dala ten slnečný lúček, máme pocit, že je to niekde možno na nejakom sídlisku krásne, fakt slnečnom a že je to príjemne. A pršalo, bol škaredát, pamätáte, hej? Takže sa vybrala finálna. Čo bol postup práce, keď sa vybrala tá najvystižnejšia? No, takže ja som mala partečku, ktorá bola veľmi hamblivá a... Predie, kde sa dá nejako zakomponovať a ja som si ju tak... Ona má veľkú zmenu. Lebo má ako rada more a modrú farbu. Vidíme ju? No, áno. Majú tanec. Zďalím to ešte? Ešte. No, a dole som si všimla autogram. V škole? Áno, hľadala miesta. Nie, že prišla, prvé miesto odfotila, ale chodila kvôli vonku, po škole, hľadala rôzne prostredia. Áno? Koho si fotil? Tak ja som fotil mňa. Som to takto spravil, lebo ma to tak napadlo, som ho fotil vonku. A vyšlo to z týchto dvoch
fotiek, ktoré som zostrihal z fojel. Takže tvojho druhého člena dvojice. Tak ja som odfotil Tomáša na také... najprv som odfotil šmíkačku a potom som odfotil Tomáša vonku, jak bol zmrznutý. A som... Som dostal od Peťa, som odfotil ten tam prírodne. A vystihuje to spolužiaci Peťa? Áno. Na mňa tak pôsobil, ale záleží to si. Som viac tiek, lebo niektoré Davida, ideme na to. Tak David Bajza, je to športovec. Rád hráva futbal. Rád je závislý na počítači. Nie. A to sa zvárne. David, no. Zrovna fotka vlastne pridala som na trošku viac svetla, lebo bola taká širšia tá fotka. A Môžem ukázať nejaké pokusy? Ľudne. no, lebo Z čoho si vyberala? Tak sa teraz rád smeje, ale celkom je niekedy taký nevypočítateľný, že je zarmutený, tak preto som tam vydala v tej čiernej. A skombinoval som tam to, čo má najradšej, kolubežku a grafity. Aký? No, protivník niekedy. A môžu nás býva aj veselý. Dobrá veselá. Teraz bola teba? Na tom svetu. Ja sa naučím vaše blížiť, natiaľ. Čo myslíte? Vystihlo to? Vyzerá tam naozaj veľmi dobre. Ešte aj to, že sa potiahol, počím úplne mimo, veľa pozor. A teším sa na našu spoluprácu. Zatlieskame si.